Ahojte, dneska vítam vás nového videa a dneska budeme kupovať. No, video sa mi skazilo a toto už sa neskazí. Keď dáte like a odber, tak sa to neskazí. Aké pekné to je. Ľudia, som utratil skoro 2000 skoro demov. Bolo tieto skiny. Fakt pre mňa ťažké, znamená to pre mňa veľa. Keď ma podporíte, dáte like a odber na tento kanál, toto videjko, tak vám ho dám naspäť. OK. No beri ho. OK. Ten nadúpaný skin. Nadúpaný. Fakt pekný. To je ten núcko. Nič. OK. Kašíme to. Nové skiny. Iba skiny. OK. No to by sa ešte malo zísť. Je to fakt ťažké. Je to fakt ťažké vidieť. Wow. OK. OK, Ali, pekný. A posledný je teda Tung, nejaký nový. Ďakujem za videjko a majte sa. Ale nezabudnite mi dať like a odber a napíšte do komentárov, koľko máte Briana 94. Ahoj.